Tým z Počákovho hradu čaká už túto sobotu ostrý štart do ligového ročníka 2022-2023. Na našom domácom trávniku štadiona Sihoď privítame tým Emeška Žilina.

Tým trénera Petra Hybalučaka na úvod jeden z najofenzívnejších celkov súťaže. V predchádzajúcej sezóne sme si so žilinou okrem boja o Európsku ligu zmierali sily dvakrát. Po výhre 3-1 na štadióne pod Dubňom sme podláhli Emeška na našom domácom trávniku rovnakým výsledkom. Veríme, že do nového ročníka vykročíme správnym smerom. And I think uh, I say we want to show to we have a winning mentality and to show that every game not uh, only tomorrow or only after this game every game um, uh, from tomorrow until until last game. Uh, it's very nice feeling to be to be captain in the team uh, for sure in the team uh, when you are uh, out of the your country, but all players accept that uh, very nice and I feel very very good from that and I hope every training every game to show that don't was mistake.